Nové otázky, paní zástupkyně. Cože? Že tam jde vaták? Ale prosím vás. Moriti. Ale buďte v klude, už mám po službě. Pan doktor? Pan doktor, já už jsem to prehodnotila. Já už se na vás za ten únos nehnevám. Těším se. Ale zadarmo to nebude. Pozvete ma na večeru. A to by som mal. Lebo sa mi páčite. Čo ak vy ste práve ten viking, na ktorého čakám? Vás by som asi aj chcela. Určite. No určite. Tak čo teda? Zveziete ma? Alebo ma rovno zvediete? Ani jedno, ani druhé. A dôvod? Som zadaný. Škoda. Na tomto svete sú už asi všetci poriadni chlapi zadaní. Slečna, vy nepotrebujete náhodou očného lekára? Doktor Zima a poriadny chlap? Ja naozaj ľutujem to ubožiatko, ktoré má doma. Dovidenia. Dovi.